Festival duševného zdravia Kruhy v kúpeľoch Sliač priniesol úžasnú atmosféru a my v Spencer Medical sme boli pri tom. Celý deň sme vám ukazovali, že zachrániť ľudský život s AED defibrilátorom zvládne naozaj každý. Ohľadom defibrilátorov účastníkov najviac zaujímalo to, že či vedia pri použití defibrilátora niekomu ublížiť. A druhá najčastejšia otázka bola tá, že teda či to môže použiť hocikto. Automatický externý defibrilátor je práve že určený pre laickú verejnosť. To znamená, že defibrilátor urobí všetko na pozadí, vyhodnocuje zdravotný stav pacienta, aj určuje, aký je postup. Stačí ho počúvať a postupovať podľa jeho pokynov. Účastníci už teraz vedia, že použitie defibrilátora je bezpečné a je to ich najlepší pomocník pri tom, keď niekomu chcú zachrániť ľudský život bez obáv a bez stresu. Je super, že si môžeme niečo takéto vyskúšať na vlastnej koži a že sa môžeme naučiť niečo o tom, ako môžeme v kritickej situácii aj zachrániť ľudský život. Myslím si, že týchto aktivít nie je nikdy dosť a ľudia by sa mali stále vzdelávať, hlavne v oblasti záchrany ľudského života. Veľmi nás teší, že záujem o to, ako poskytnúť prvú pomoc z roka na rok stúpa a taktiež, že záujemcovia sú naozaj naprieč generáciami od najmenších až po ich starých rodičov. Spencer Medical. Spoločne chránime ľudské životy.